Ahoj, vitajte pri novom videu varenie pre 4 do 6 eur. Pre dnešný recept som si pripravila tieto suroviny. Odtučnený tvaroh, vajíčka, a mrazené jahody. Za dnešný nákup som zaplatila 5 eur aj 87 centov. Budeme tiež používať cukor, múku a maslo, ktoré sme si kúpili už predtým. Tvaroh dáme do misy. Pridáme vajíčka. Cukor a múku. Premiešame a vypracujeme cesto. Potom oddeľujeme kúsky cesta, tvarujeme do placky, do stredu položíme jahodu a zabalíme do guličky. Guličky ukladáme na pomúčenú pracovnú dosku. Snažíme sa vyberať jahody, ktoré sú približne rovnakej veľkosti, aby aj guličky boli rovnaké. Do väčšieho hrnca necháme zovrieť osolenú vodu. Pridáme knedlíky. Miešame opatrne, aby sa knedlíky nerozpučili. A necháme uvariť. Keď vyplávajú na povrch, ešte chvíľku povaríme. Uvarené knedlíky dáme do studenej vody, aby sa ochladili. Poliejeme rozpusteným maslom a posypeme cukrom a napríklad mletým makom, orechami alebo opečenou strúhankou. Ďakujem za sledovanie a želám dobrú chuť.